A čo ti vlastne Emir povedal? Dosť na to, aby si z toho mohla byť hotová. Nevzalo ma to až tak. Skončilo sa to. Gunesh, neviem, čo si prežila, ale dúfam, že si uvedomuješ, že to nebola náhoda. Emir to naplánoval. Plánovane ťa klamal. Určite nebolo jediným dôvodom utrápiť ťa. Nepýtam sa na jeho dôvody. Prežila som to a prekonám to. Mám o teba obavy. Ako ťa môžem upokojiť? Nesprávna otázka. Čo spravím ja, aby sa upokojil tvoj brat? Sanem, do toho klubu som šla naozaj náhodou. A keďže sa môj brat rozčúlil až potom, asi ťa za mnou poslal zistiť, čo sa stalo. Prosím ťa, bratovi o Emirovi vôbec nič nepovedz. Ak by sa to dozvedel... Ak by sa to dozvedel, jeho pomstu by pán Emir určite neprežil. Prosím ťa, nehovor mu o tom. Pod jednou podmienkou, Gunesh. Nebudeš predo mnou nič tajiť. To, čo odo mňa chceš, je veľká zodpovednosť. Nechcem ťa ohroziť. Ale ak by som vedela, čo si s ním prežila, ak uverím, že si v bezpečí, bratovi nič nepoviem. Vzťah s Emirom sa skončil. A sľubujem ti, že odteraz pre tebou nebudem nič tajiť. Tak sme dohodnuté. Dôverujeme si. Mám ešte prácu. Prepáč. Choď. Maj sa. Ahoj. Počúvam sa, Nem. Nič sa nestalo. Takže ti nič nepovedala? Ale povedala. O všetkom mi povedala. Čo ti povedala, Sanem? Tak hovor. O tom, aká je osamelá. Akože je osamelá? Povedz mi to otvorene. Poznala sa s tým chlapom, alebo nie? Čo? A prečo išla do jeho klubu? Javus, hovorím ti niečo dôležitejšie, než to, čo sa ma pýtaš, ale nerozumieš tomu. Dobre, buď pokojný. Gunesh Emira nepozná. V ten večer tam bola úplnou náhodou, o nič nešlo. Ale Gunesh niečo hľadá. Niečo hľadá? Čo hľadá? Lásku. Sanem. Nerozčuluj sa. Veď má 23 rokov. A je krásna, čistá, nevinná, rozumná a stále pod tvojou kontrolou. Nemôže to byť lepšie? V podstate sa nemusí zoznámiť s niekým neznámym. Sanem. Spamätaj sa. Tuším, ste si príliš porozumeli. Nepreháňaj to. Chápem ťa. Viem, že sa to zle počúva, ale... Pozri sa. V každom prípade jej krásu raz niekto objaví. Myslí na to. Tak sa správaj múdro. A nenechaj to na náhodu. Máš dosť pekných priateľov. Feride. Odložte tie bežné príbory a prestrite strieborné, prosím. Dnes večer máme hostia? Vraj áno. Asi dosť dôležitého hostia, lebo tvoj brat mi zavolal a chcel, aby som sa o celý chod večere postarala ja. Myslela som, že brat príde neskoro a najem sa sama. Nie, Gunesh, o chvíľu prídu, najete sa spolu. Možno chcú pracovať. Tak idem do izby a keby niečo... Vítajte, nech sa páči, poďte. Gunesh, aha, spomínaš si na Engina? Vítajte, nespomínam si. Tak sa zoznámime druhýkrát. Švajčiarsko. Stretli sme sa vo Švajčiarsku. S Enginom pracujeme v lodnom priemysle. Je syn Somneza Aslanliho. Uja Sonmeza poznám cez môjho otca. Tak ma teda teší po druhý raz. Aj mňa teší. Nech sa páči. Tak poď, kamarát.
Emir, predtým, ako sa zaplní podnik, vyriežme tie papiere. Máš niekde číslo nášho účtovníka? Jasné. Čo je to? Nechaj tak. Engin nás vezme na loď po Čiernom mori. Guneš tam nikdy nebola. Čo na to povieš? Budem rada. Ak to pôjde, chcem spoznať každý kút Turecka. Je to jej domovina. A ja poznám viac svet. Nemala by spoznávať iba Turecko. Je čas poznať aj tunajšie pomery. Guneš dokonca nevie ani o tom, čo nám po otcovi zostalo. Nevie, ako to chodí v podniku, v prístave, ani o lodiach nevie. Vedle nedávno prišla. Ako ju poznám, využije svoje vzdelanie a šup do práce. Neviem, ako to chodí v podniku, lebo si ma držal mimo neho. A vy, pán Engin, ma vôbec nemôžete poznať. Nazvem to odhad, alebo túžba. Veľmi by som chcel, aby sa tvoj bystrý pridal k našej spolupráci s Javuzom. Nie je odmeraná kvôli tebe, ale kvôli mne. Keďže som ju držal od podniku, ona si teraz drží odstup od nás dvoch. Odstup sa dá vždy prekonať, či nie? Som spokojná s odstupom, ktorý mám voči podniku a práci. Očukáš sa inde a potom prídeš do Sanjactara Holdingu. To je asi túžba pána Engina. Prajem vám ešte dobrú chuť. Idem do izby. Guneš, rád som ťa druhýkrát spoznal. Tak vitaj doma. S dovolením. Guneš, ako sa môžeš takto neslušne správať k hosťovi? Neslušne sa správal brat. Nevedela si, ako ma pred cudzím mužom pracovne ponížil? Svojím správaním si dnes poškodila prestíž vlastného brata. Zabúdaš, že sem si pozýva len tých, ktorých si váži. Ja som k hosťovi nebola neslušná. On bol neslušný ku mne. Celý večer sa rozprával s bratom, ako by som tam nebola. Dúfam, že nikdy viac nebudem musieť sedieť pri stole s kolegom svojho brata. Kým plavidla vyplávajú, treba ich skontrolovať. Ak súhlasíš, Počkaj, tak... Engin. Okrem práce mám dnes aj inú tému. Netuším, čo je viac než práca. Vážne. O čo ide? Ak máš teda inú tému, hovor a ja budem počúvať. Otec, mi svojho času o tebe povedal zjavne málo. Keď máme spoločníka ako si ty, naše lode sa nikdy nepotopia. Ďakujem. Lodný priemysel chce spoluprácu. Nášmu týmu však niečo chýba. Rodinný podnik Guneš trochu straší. Poznáš mladé dievčatá a ich príbehy s vlastnými krídlami. Slávikovi sa zdá zlatá klietka pritesná. Chce vyletieť až k hviezdám. Bude sa snažiť, ale stačí jej udať smer, ktorým poletí. To isté. Ide o smer letu. Ale vietor treba púšťať tak, aby ho ani necítila. Zajtra sa pôjdeš pozrieť na nové plavidlá. Guneš rada spoznáva nové miesta. Uvidí aj novú pracovnú pôdu. Aj si na seba zvyknete. Fajn. Ak dovolíš a Guneš bude chcieť, tak sem po ňu prídem.
Keby som dnes nemala voľno, nešla by som. Jediný dôvod, prečo som s jeho návrhom súhlasila, bolo ukázať mu, že nemám predsudky voči jeho práci. Dúfam, že to pochopí. Zlatko, tvoj brat to nemyslel zle. Aspoň uvidíš jeho lode a poprechádzaš sa pri mori. Morský vzduch mi nerobí dobre. Ale prosím ťa, to si vravievala, keď si bola dieťa. Aj vtedy si sa bála sily mora. A ozaj, čo si to vravievala, keď ste chodili loďou na more? Zabudla som. Že sa more spojí s nebom a zhltnú ma. No predstav si, už tam čaká. Asi chce prísť presne na čas. To je ale veľmi slušný mladík. Už sa pohol. Ide sem. Radšej by som si pozrela lode s bratom ako so slušným mladíkom. Vítajte, pán Engin. Guneš už čaká. Vitaj. Šiel som okolo a videl som tvoje auto. Ak si mal strach, tak nemusíš. Nevyhodila som ju. Ďakujeme. Veľmi mi pomôže, ak ju budem mať stále na očiach. Ani jeden ste to nepovedali, ale niečo sa muselo stať. Viem, že si sa s ňou rozišiel. Nechápem však, o čo ide. Chceš ju mať stále na očiach. Snažím sa byť taký otvorený, ako to ide. A ak ti na niečo neodpoviem, mám dôvod. Dobre, nepýtam sa. A ty sa s tou bábikou hraj koľko chceš. Bábikou? Prečo bábikou? Ako dobre ju poznáš? Spoznali sme sa vo Švajčiarsku. Bola také milé slniečko. Vždy usmiata, príjemná. Bystrá, úspešná študentka. Len som nechápala, prečo je taká skromná. Hoci som tam bola iba mesiac, a kto vie, ako sme sa nezblížili, môžem zodpovedne povedať, že v živote som nestretla také bezchybné dievča. Mne sa to nezdá. Tváriť sa ako neviniatko, ako aniel bez krídel je ľahké. Nehrá to. Nepodviedla ťa? Čokoľvek ti o nej poviem, budeš chcieť počuť presný opak. No je mi to ľúto, Emir. Vieš, pokiaľ ide o ňu, nemôžem povedať jediné zlé slovo, hoci ťa to nepoteší. Môžeš ju nazvať naivnou, asociálnou, neskúsenou. Ak ju chceš ponížiť, jej naivnosť nazvi hlúposťou. Ale nič iné povedať nemôžeš. Už by to nebola ona. Vychvaľuješ ju tak, ako by ťa Sanžaktarovci podplatili. Áno, to je Gunešino jediné mínus. Že je sestra Javuza Sanžaktara. Taká chyba vymaže skutočnosť. Ďakujem, dcérka. Ogul som. A zostali sme v tomto byte už len my dve sami. Jaj. Čo všetko tu naša skúšaná rodina prežila. Kým nepríde nový domovník, je to tu naše. A vieš už, kedy príde? Mal by tu byť vraj do týždňa. Gulsum, dcérka, čo budeme robiť? O to sa neboj, mama. Nájdeme si tu na blízku byt. Porozprávam sa s Korajom. Veď nám chcel prenajať byt, tak to posúrime. Dúfam. Podaj mi cukor. Tu som už bola, nie som tu prvý raz. Matne si spomínam a doviezol ma sem otec. Nech odpočíva v pokoji. Obrovský priestor. Áno. Množstvo ľudí tu má prácu. Kam všade chodia tie lode? Tamtá odpláva do Ruska
Tamtá cez Taliansko do Španielska, to sú smery do Európy. A tamtá najväčšia, tá pôjde až do Číny. Tak ďaleko. Keď by som mohla naskočiť na niektorú loď a odísť. Bez toho, aby si ma niekto všimol. Skryla by som sa. A mesiace by som nevidela nič iné, len more. Prečím chceš utiecť? Ako vám to napadlo? Veď nemám prečím utekať. Navyše som tu preto, lebo tu chcem byť. To, čo som vám povedala... Boli slová niekoho, kto chce utiecť. Nie. Boli to slová niekoho, kto rád cestuje. Bez významu. No nič. Pozrieme si tie lode? Istéže. Prekvapuješ ma. Veľmi si sa zmenil. Si o dosť tvrdší. Neprišiel som sem, aby si ma analyzovala, Hande. Povedz mi radšej o sebe. Tiež si sa zmenila? Rýpneš do mňa, aby si zmenil tému? Nerýpem do teba, pýtam sa. Pred Korajom síce neutekáš, ale správaš sa k nemu, ako by bol iba starým kamarátom z detstva. Dobre. Aká by bola stará Hande? Muža, kvôli ktorému ušla, by sa priamo spýtala, či ju dokáže zadržať. Ak by ju chytil bez námietok, by povedala, že je jeho. Isté by sa neskrývala za žiadny prsteň. Ja som dobojovala. Ja už nemám za čo bojovať, Emir. Bojovník je bojovníkom navždy. Teraz bojuješ sama s tým prsteňom. Idem do klubu. Nezabudni, že si tam vždy vítaná. Neblázni, Jansu. Čo robíš? Kam chceš ísť? Vôbec ničomu nerozumiem. Veď ani ja tomu nerozumiem. Haldun tak rozhodol. Asi to bol momentálny nápad. Pozrel sa mi do očí a spýtal sa, či všetko za sebou nechám a pôjdem s ním na cestu okolo sveta. Dobre, ale prečo tak narýchlo? Čo spravíš so školou a s prácou? Veď škola aj práca chvíľu počkajú, nie? Chceš s ním cestovať po svete? Ako dlho sa poznáte? Veď si nás ešte ani nezoznámila. No, Lara, prvýkrát v živote som veľmi šťastná. Prvýkrát v živote prežívam opätovanú lásku. Je mi jedno, či ho poznám rok, či deň. Ale ver, že toto je pre mňa najlepšie rozhodnutie zo všetkých. Neberieš do úvahy, aké to bude pre mňa nákladné. Povedala som ti v Taliansku na konzuláte, nie cestou okolo sveta. V Kanade žije jej teta. Tam je to riskantné. Haldun, nemôžem si dovoliť ani najmenšiu chybu. Čo to nechápeš? Urob všetko preto, aby si sa s ňou oženil a na Kanadu zabudni. Rozumel si? A nebudeme to naťahovať. Pokiaľ ide o Guneš, nemôžem o nej povedať jediné zlé slovo. Môžeš ju nazvať naivnou, asociálnou, neskúsenou. Ak ju chceš ponížiť, tak jej naivnosť môžeš pokojne nazvať hlúposťou. Hoci ťa to nepoteší, nič iné povedať nemôžeš. Už by to totiž nebola ona. Gunešino jediné mínus je to, že je sestra Javuza Sanjaktara. Hra sa skončila. Teraz choď za bratom a povedz mu, že Sarafolu uzavrelo účet. Pochopí to. Bolo to len preto, aby som ponížil tvojho brata. Pre mňa si bola len hrou. Veľmi príjemnou hrou. Guneš? Čo je? Plačeš? Ale nie. Slzia mi oči. Morský vzduch mi to robieva. Náš výlet ti neprospel. Ale čo by nie? Prejdeme sa? Môže byť.
zaspal? Málo ho vídam. Vždy, keď som doma, tak spí. No nič, kým sa veci s klubom neustália, asi to bude tak. Časom sa ustália. Nechceš niečo zjesť? Nemôžem. Musím sa vrátiť do klubu. Uvidíme sa. Dobrý večer. Ahoj, ideš skoro. Sema je kamarátka zo školy, Koraj je Kánov otec. Mali sme sa stretnúť vonku, ale keďže pani Gulsum neprišla... Nevadí, zostaňte tu. Tešilo ma, Sema. Aj mňa, nech sa vám darí. Prečo si mi nepovedala, že tvoj šéf je taký fešák? Má dieťa? Myslela som si, že je starý ujo. Nerozprávaj hlúposti. Koraj. Práve som šla hore. Kán už spí. Viem, šla som za tebou, niečo chcem. Hovor. Ide o prenájom toho bytu, ktorý si nám s mamou slúbil. Treba to doriešiť do týždňa, lebo dole majú prísť noví domovníci. Áno, počul som, že pán Riza už odcestoval. Dobre, urobíme to takto. S mamou si môžete ísť vybrať akýkoľvek byt, ktorý chcete. A zvyšok už nechajte na mňa. Hľadať chcem niečo v okolí. Dobre, Gulsum, ty sa rozhodni. Chcem jedinú vec. Kánovi neruš systém. A zostane so mnou. Tak, ako sme sa dohodli. Dobre. Hande, čo sa deje? Lara, niečo sa spýtam. No len čo mi odpovieš, zabudneš na to, čo som sa pýtala. A k tej téme sa už nevrátime, áno? Dobre, tak pôjde o Koraja. Nie. O dievča v jeho byte, o Pinar. O Kánovú pestúnku. Áno. Pestunka a nič viac? Nie, len sa pýtaj, čo len chceš. Myslela som si, že medzi nimi niečo je. Emír ma svojimi rečami úplne doplietol. Asi som ho zle pochopila. Asi by ti vadilo, keby medzi nimi niečo bolo. Inak by si sa ma to nepýtala. Prepáč, sme kamarátky, musím sa spýtať. Tváriš sa, že si na všetko zabudla. A že si šťastne zasnúbená, ale cítiš niečo ku Korajovi. Necítim nič. Presviečaš seba či mňa? Vnímala som ho ako milého a sympatického mladíka. Mladého otca. Bol neskúsený. Panikáril. Ale syna ľúbil. Je vtipný. Keď som ho začínala spoznávať... nechcem o tom hovoriť. Stále som z neho zmetená. Neviem, čo ti na to povedať. Na jednej strane ex-žena, na druhej ex-frajerka. Dosť komplikované. Poznám aj správne riešenie. Nájsť si výhovorku, že tu nemôžem pracovať a odísť preč. Niekedy to mám na jazyku, ale nedokážem to. Kána mám veľmi rada. Nesmiem zostať. Ale neviem odísť. Ak nevieš, či sa tešiť alebo byť smutná a nedokážeš odísť ani zostať, tak si sa asi zamilovala, Pinar. Nemôžeš to hneď nazvať láskou. Možno je to preto, že žijeme v jednom byte a Kán nás spája ako rodinu. A možno ma dostala jeho láska k bývalej priateľke. Ale láskou to nenazvem. Dobre, ak nie láskou, tak iskrením. To iskrenie vás dostalo, veď ťa raz skoro poboskal, nie? Priblížil by sa k tebe, keby nič necítil? Neviem. O tom bosku som ti radšej nemala hovoriť. Čo sú to za reči? Sme dôverné kamarátky a hovoríme si všetko, nie? Ďakujem, Sema. Pomohlo mi vyrozprávať sa. Tak ako, to bola najťažšia časť práce. Najťažšia? Nezdala sa. Je zvláštne, že aj keď má človek rád svoju prácu, s chuťou sa dá aj do druhej.
Dôvod tohto výletu je jasný. Naplánoval ho brat. On môže plánovať, ale ja vždy spravím len to, čo sám chcem. Prepáčte, bola som neslušná. Nepoznám vás. Chvíľku ste reagovali ako brat. To nevadí. Máme dosť času. Obaja sme tu, môžeme sa spoznať aj bližšie. Nemám čas s niekým sa spoznávať. A vy ste navyše otcov spoločník. Preto by sme sa nemali spoznať. Niekomu, kto nemá rád veľké reči, sa niečo povedalo príliš skoro však. Pardon. Haló? Ahoj, drahá. Ak nemáš nejaký program, nedáme si kávu. Teraz som s kamarátom. S kamarátom? Bratovým kamarátom. Neskôr ti zavolám, dobre? Tak môžeme ísť. Nech sa páči. Prosím. Javus. Teraz som volala z Guneš a povedala, že je s tvojím kamarátom. Áno, áno. Viem o tom. Tráviť čas s jedným môjim váženým a obľúbeným kamarátom. Vidím, že keď ide o tvoju sestru, zmanipuluješ ľudí veľmi rýchlo. Dnes sú spolu kvôli našej práci. A ja teraz pracujem s Anem. Zavoláme si neskôr. Čo je, Kamil? Čo tak pozeráš? Chcel som ti niečo povedať, ale keď si teraz vravel, že pán Engin je so slečnou Guneš, myslel som si, že... Dobre si myslel. Moja mama v jej veku mala mňa v náručí a Guneš v bruchu. Jedného dňa srdce mojej princeznej tak či tak niekto ukradne. Ohľadom toho nemienim riskovať. Pán Engin je dobrý mladý muž. Je pracovitý. Aj slušný. Ale dejú sa tieto veci iba tak, na objednávku? Dejú. Dejú, Kamil. Ide to aj ako na objednávku. Moju sestru len tak hocikomu nedám. Ak jej niekto vojde do srdca, nájdem si ho. A ak to bude nutné, sám jej ho z jej srdca vytrhnem. Dúfam, že si rozumieme, priatelia. Viem, že tu neodvedieme ľahkú prácu. Našou povinnosťou je zabezpečiť pohodu a ochranu všetkým zákazníkom, ktorí sa sem prídu po práci uvoľniť a zabaviť. Ale budeme diskrétni, nemusia nás pritom vidieť. My im teda dáme pocit bezpečia bez toho, aby všade vnímali našu prítomnosť. A do klubu nevojde nikto, kto má pocit, že je viac než druhý. Je to jasné? Nech sa nám darí. Veľmi pôsobivé. Nech to zapôsobí aj na nich. Prišiel som zistiť, ako si zvykáš. Ale ty si už prevzala kontrolu do vlastných rúk. Nepreháňaj. Idem na to postupne. Nič viac. Tu budeš veľmi spokojná. Určite, za každých podmienok. Za každých podmienok? No veď... Prestaň. Vyzerám snáď ako zlý šéf. Ozaj, Kamil, niečo si mi chcel povedať. Áno, Jan. Začala pracovať u mladého Sarafola. Znova vchádzame do tej istej rieky. Čo spravíme? Len vydrž. Vyčistím si hlavu ohľadom Guneš. A potom príde na radu Jan.
Ako dobre, že si prišla. Takto som sedávala z Jansu a chýba mi to. Narýchlo odišla s mužom, ktorého ledva pozná a mňa nechá len tak. Jansu len začala žiť. Dúfam, že sa rozhodla správne. Som rada, že máš kanceláriu tak blízko. Sme skoro susedy. Áno. Počas príprav je to pohoda. Práve tempo sa začne o týždeň. To ti už príde snúbenec. Firmu musím rozbehnúť sama. Jeho pracovné povinnosti trvajú dlhšie, ako sme pôvodne mysleli. Nejaký problém? Nie v práci, ale so snúbencom? Nie, našťastie nie. Lenže si chýbame. So Zeynep ideme dnes na večeru. Pridáš sa? Nie, ďakujem ti. Pôjdem domov. Už pôjdem. Guneš si potopil, chlapče. Ale nevieš, že slnko zapadá iba preto, aby znova vyšlo. To je Gunešino jediné mínus. Že je sestra Javuza Sanjaktara. Som rada, že mi neveríš. Lebo inú možnosť nemáš. Ak by si mi uveril, s krivdami, ktoré si mi spôsobil, sa nevyrovnáš. Je tak? Aká náhoda. Kán vyrástol. Bytovka je malá. Tuším, vás budem musieť vidieť vždy, keď prídem k Lore. Idem s Kánom dnu. Minútku. 2-krát sme sa videli, ale nezoznámili sme sa. Som Hande. Ja som... Kánova pestúnka. Áno, a mám aj meno. Pinar. Volám sa Pinar. Pinar. Snáď to nezabudnem. Snáď ani ja vaše meno. Ste Hande však? No, poďme už dnu. Nákupy. Klasika, vieš. Doma je toho vždy dosť. Aké zlaté. Teda, ak by som nevedela, aké to je a ogul som, vyzeráte ako rodinka. Vystrihnutá zo žurnálu. Prepáč, idem s Kánom dnu. Zlatko, daj mi tie kľúče. Pomôžem vám? Stalo sa. Pekný večer. Bolo to nutné. Čo? Táto show. Aká show? Vravím, čo vidím. Ani z Gulsum vám to takto nepristalo. Nedáš si prestávku? Kiež by som nevedela pravý dôvod tvojej návštevy. Tento raz idem za tebou. Naozaj? Čomu za to vďačím? Tomu, že motáš Koraja. A ako ho motám? Aj tou show pre Kánovú pestúnku. Show? Tak to nazval Koraj. Vraví, že si začala na novo. Strkáš nám pred oči snubný prsteň. A keď ich vidíš, zaútočíš. Počkaj, to, že sa s malou, teda pestúnkou zoznámim, je útok? No dobre, na budúce, keď ich uvidím, zmením svoj smer. Spokojný? Nepomôžeš si? Aj ty si zmetená. Zmetená iste nie som. Ale to je asi vaše zbožné prianie. Našťastie, môj snúbenec tak nerozmýšľa. Guneš Sanjaktarová? Guneš sedí... tu vľavo.
Váš podpis, prosím. Ďakujem vám. Dnešný rozhovor budeme musieť presunúť. Tie kvety nám obom pokazili náladu. Mne nie. Engin, videla si moje pracovisko a ja som zvedavý na tvoje. Prekrásna kytica. Biela ruža je nevinnosť a červená, ako vieme, láska. Lenže bolo to dosť kruté, keď tu bol práve Emir. Sú pekné, ale pre mňa neznamenajú nič. Možno. Guneš, odchádzam, niečo mám. Dobre, jasné. Guneš? Emir si ho zabudol pri káve. Ak príde, daj mu ho, áno? Ďakujem za kvety, ale stačilo mi popriať veľa úspechov v práci. Ale... Fajn. Čím ťažšie, tým príjemnejšie. Pozeráš si môj mobil? Nie, no určite. Vyzvania, ale chcela som dať tiché zvonenie. Takže ti to ani nenapadlo. Pravda, že nie. Mňa nezaujíma nič, čo sa týka tvojho života. Vidíš, mňa áno. Sú pekné. Dám ti číslo na kvetinára? Nie, nie sú môj štýl. Sú príliš okázalé. Nie od srdca. Odkážem to kvetinárovi. Lepšie bude tomu, kto ti ich poslal. Si rýchla na to, že si sa pred pár dňami hrala na neviniatko. Zbytočná snaha, Emir. Ublížil si mi už tým najhorším spôsobom. Viac nedokážeš. Prestaň, Guneš. Nevravím to, aby som ti ublížil. Hrala si to tak, ako ja. Za kým cieľom? A naďalej pokračuješ. Ale ja viem, že hráš. Nevinná, krehká princezná, nepoznajúca život. Túto rolu si len prisvojila. Ja som si vlastnoručne zložil svoju masku. Bol som úprimný, skús to aj ty. Čo chceš? O čo sa snažíš? Chceš mi týmto vyvolať výčitky svedomia? Nie, nechcem. A vôbec ma netrápi, čo cítiš, pretože ja už necítim nič. Veď to vidím. City asi nemáš. Hovor si, čo chceš, na mne sa nevybiješ. O čo ti ide? Mám spraviť to, čo tvoj otec? Čo chceš docieliť? Mám si streliť do hlavy za to, že som sa pred všetkými ponížila?